tak čo? Dáme si ještě aj kávu? Rada. A já? A ty? Štyri. Hned ju připravím. Podobáš se na mamu. V podstatě jsem viac na otca, ale s ním jsem se fotila ještě jako dieťa. Keď jsem mala 3, stratili jsme ho. To mi je ľúto. Neodkladaj ho. Teraz prídu na rad veľmi smiešné fotky. Sú pekné. Kytica spomienok. Alebo tunel časom. Nevedela som, že sa poznáte tak dlho. Sadníme si. Jsme z jednej vrstvy. Museli jsme se nájsť. Vrstva. Nevšímaj si, že si z toho uťahujú. Spoločenské vrstvy jsou důležité a nie len preto, čo sa odráža v časopisoch. Nejde iba o oslavy, plesy a otváracie ceremonie. Ide o rovnaký životný názor a hodnoty. To všetko je důležité. Presvedčená, že v Turecku existuje buržoázia. Bieli Turci, vrstvy krémov a tak. Ale nemôže za to. To má z tých bulvárnych časopisov, čo číta. Ale aj tak ťa máme radi. Nedegraduj spoločnosť na bulvárne časopisy. V tomto s Hande súhlasím. Celý svet je rozdelený na spoločenské vrstvy. To nemôžeš poprieť, Koraj. Takže vrstvy? Každý má predsa svoju identitu. Pohybujeme sa len v istom okolí, tak máme podobné koníčky, podobné rodiny a vlastne aj životné štýly. Nie je tak? Pôjdem, čakajú ma. Už sme tu hodinu? Iste budú zápchy. Odveziem ťa. Nie, pokračujte v rozhovore. Spoločenské vrstvy a životný štýl sú vážne témy. Vezmem si taxík. Zavolám ti taxík. Keď som s tebou, cítim to, čo ty. Ty pozoruješ zeleň a ja by som vedel celé hodiny pozorovať teba. Nikto tam nezdvíha. To nič, zastavím si nejaký po ceste. O tomto čase sú všetky plné, odveziem ťa. Nie, netreba, pôjdem sama. Ale to už preháňaš. Tvojim rodičom snáď nebude vadiť, že ťa odvezie kamarátka. To nemá nič s mojou rodinou. A nestojím o nútenú zdvorilosť. Tak sa majte a bavte sa. Ahoj. Maj sa. Jej sa človek nezavďačí. Láskavosť nie je vždy láskavosť. Ako sa zľakla, že ju odveziem domov. Ak sú jej rodičia takí šibnutí, mohla vystúpiť niekde na rohu. Čo je na tom? Zase začínaš.